Obnova kultúrnych pamiatok je veľká téma, ktorej sa venuje aj jeden československý projekt, ktorý vám dnes predstavíme. Ale v prvom rade v hlavnej úlohe bude účinkovať klasicistický kaštiel v Snine. Vítam vás na nádvorí krásneho Snínskeho kaštieľa. Prvá písomná zmienka o tomto kaštieli pochádza zo 14. storočia, ale s výstavbou murovaného kaštieľa sa začalo až v druhej polovici 18. storočia a o túto výstavbu sa postarali Rolovci. Posledným majiteľom, o ktorom vieme, bol Jozef Degenfeld. Neskôr kaštieľ prechádzal takými rôznymi podobami a podobizňami. Napríklad tu sídlili rôzne školy, neskôr sa kaštieľ dostal do rúk vlastníctva súkromného majiteľa a od roku 2009 je majiteľom tohto kaštieľa naspäť mesto, ktoré vďaka projektom mohlo zrekonštruovať jeho priestory, tak interiérové ako aj exteriérové, a v roku 2013 sme slávnostne otvorili zrekonštruovaný kaštieľ. Na dvore tohto kaštieľa zdobí socha Herkula, ktorá bola odliatá v vedľajšej dedine Zemplínskej Hámre a postaral sa o to Jozef Roll. Súčasťou tohto areálu, ktorý je mimochodom najväčší, ako taký komplex na Zemplíne, je veľký kaštiel, potom budova, ktorú my nazývame Malý kaštiel, ale pôvodne to bola historická hospodárska budova, a takisto veľký anglický park. Celý areál tohto kaštieľa je voľne prístupný, otvorený verejnosti 24/7, je veľmi príjemné prísť si tu pod stromy do tohto krásneho zeleného prostredia iba takto sadnúť a oddychnúť si. Každoročne sa zapájame aj do víkendu otvorených parkov a záhrad, prostredníctvom čoho chceme ľuďom ukázať, že všetky parky a záhrady, vrátane toho nášho, majú zmysel, má zmysel ich navštevovať, chodiť tam a nerobiť vlastne nič, iba si užívať ten čas v takomto krásnom prostredí. Putovná výstava Moja vlast kultúrne premeny Slovenska a má vlast cestami promien. Je to exteriérová výstava, ktorá chodí po obidvoch krajinách Českej a Slovenskej republiky a ide o vlastne premeny, ktoré sa uskutočnili na pamiatkách alebo stavbách. Cieľom toho je, aby sa aj zviditeľnili tieto premeny, ktoré sa uskutočňujú na Slovensku. Laická verejnosť môže hlasovať na internete, potom je ocenenie odborných porôd. Práve tomuto kaštieľu v Sníne sa podarilo získať ocenenie organizátorov Českej republiky a Slovenskej republiky v Českom senáte cenu souznení, čo nás veľmi teší. Toto miesto nám prišlo také veľmi pokojné, krásne a veľmi pekne prerobený tento kaštieľ. Zachovalo sa iba veľmi málo pôvodných vecí v tomto kaštieli. Máme fragment alebo časť obrazu Sene bolestnej Panny Márie. Tento obraz aj bol pôvodne umiestnený v kaplnke, ktorá sa nachádza na cintoríne. Tiež tu máme sochu svätého Jana Nepomuckého, ktorý sa považuje za nejakého ochráncu alebo patróna. A takisto máme aj nejaké pozostatky pecí, ktoré sú umiestnené v našich muzeálnych expozíciách. Vzhľadom k tomu, že z tých pôvodných vecí sa v kaštieli iba málo čo zachovalo, tak sme sa snažili urobiť túto expozíciu tak, aby navodzovala atmosféru, ktorá tu kedysi mohla byť, tak sme sa spojili s etnografmi z Krajského múzea a máme tu nábytok, alebo teda interiérové vybavenie, ktoré tu nebolo, ale mohlo byť. Zhruba pred 2 rokmi sme otvorili novú stálu expozíciu v priestoroch kaštieľa, nazvali sme ju Sieň slávy a venovali sme ju ľuďom, ktorí sa nejakým spôsobom pričinili o rozvoj nášho mesta a zanechali tú stopu. Stojí za zmienku spomenúť celý rod Rolovcov, ktorí sa zaslúžili o rozvoj celej doliny, v ktorej sa nachádza kaštieľ a mesto Svína ako také. Veľmi dôležitý pre naše mesto bol doktor Hoffman, takisto jeho syn, mladší, doktor Hoffman, o ktorom sa hovorí, že vynašiel penicilín, iba si ho nedal patentovať. A potom tam máme také osobnosti z nejakých novších dejín, ktorí sú pre naše mesto, alebo boli pre naše mesto významné.
podlaží Snínského kaštieľa sa nachádza spoločenská miestnosť, ktorá bola po rekonštrukcii otvorená v roku 2013 a v súčasnosti sa v tejto miestnosti konajú rôzne obrady typu sobáše alebo odobierky alebo iné oficiálne nejaké eventy. Na strope tejto miestnosti môžeme vidieť pôvodnú fresku a je to jedna z mála pôvodných vecí, ktorá sa zachovala v priestoroch tohto kaštieľa. Na tomto poschodí máme aj galerijné priestory, kde sa v nejakých pravidelných intervaloch obmieniajú výstavy rôzneho charakteru.